Doteraz sa ale všetci tvárili, že korupciu odsudzujú. Doteraz. Známy všeobecný lekár Peter Lipták to vidí inak. K peniazom od pacientov sa hrdo priznáva a najviac mu vraj dávajú chudobní. Ja to robím tak, že ja od svojich pacientov prijímam dary. Hovorí celebrita všeobecného lekárstva, doktor Peter Lipták. Takže ja príjmem, čo ja viem, 5000 eur na daroch. Každý rok. Akí pacienti dávajú peniaze najčastejšie? Väčšinou sú to chudobní ľudia. Nie je vám nepríjemné prijať peniaze od chudobných ľudí? No není mi to vôbec nepríjemné, lebo vlastne tie peniaze ja potrebujem. Keď niekto nemá peniaze na to, aby zaplatil úplatok? Keď niekto nemá na to, aby som to ani nenazýval ako úplatok, hej? Čiže to je taká tá platba na dofinancovanie. Ale keď niekto nemá, tak má smolu. V podstate ja budem na kandidátke a mojou agendou okrem zdravotníctva samozrejme bude aj ako keby odhaľovanie korupcie a hľadanie zdrojov pre zdravotníctvo v tej korupcii.